Príjemný podvečer, priatelia, vitajte pri sledovaní Žihadla. Kreslo pre hostia dnes obsadil doktor Štefan Zamba, primár infekčného oddelenia nemocnice s poliklinikou Štefana Kukuru. Vitajte, pán primár. Dobrý večer. Témou dnešnej diskusnej relácie je minulosť, súčasnosť a budúcnosť prenosných ochorení v našom regióne. Čiže nasledujúcu polhodinu, možno 40 minút sa budeme venovať infekčným ochoreniam, budeme sa venovať možno vášmu oddeleniu, na ktorom pracujete. Mňa by ale tak možno na ten úvod zaujímalo, aby sme mali počas celej tej diskusie jasno, čo to infekčné alebo prenosné ochorenia sú. Skúsme ich tak zadefinovať. Tak infekčné ochorenia sú ochorenia u ľudí prejavujúce sa rôznymi symptómami, ale podstatné je to, že v ich etiológii hrajú primárnu úlohu určité infekčné agens, to znamená vírusy, baktérie, mykotické, to znamená plesňové ochorenia, parazitárne ochorenia. Tento vedný odbor, ktorý sa oficiálne nazýva infektológia, je pomerne dosť starý, čo sa týka medicíny a vývoja medicíny. Ja by som spomenul z histórie najväčšie epidémie, ktoré sa vyskytli už zachované dáta zo 14. storočia, keď bola morová epidémia, prebehla od oblasti Číny až do Európy v priebehu zhruba 4 rokov a dokázala zdevastovať vlastne celú populáciu. Odhaduje sa, že straty na životoch boli vtedy 30 až 60%. V úvode ju spomínam pretože chcem vyzdvihnúť význam infekčných chorôb nielen na jednotlivca, ale na celú spoločnosť, na vývoj ľudstva. Táto prvá epidémia, ktorá je dochovaná, sama ukázala, že dokážu infekčné ochorenia vlastne aj zničiť systém, zničiť mesta, zničiť populáciu a tým pádom dochádza aj k určitému evolučnému vývoju a následnému vzniku ďalších systémov. Takže toľko na úvod by som asi povedal. Ďakujem veľmi pekne. Náš región, okolie Michaloviec, možno okres, možno trošku väčší záber územný je ešte aj dnes tým, že je vlastne pretkaný riečnou sieťou, je známy záplavami a pravdepodobne aj toto je taký dobrý dôvod na šírenie infekčných ochorení. Teda poďme možno z toho sveta k nášmu regiónu a skúsme tak nejak načrieť do minulosti, do histórie, kedy tu v našom regióne sú prvé zmienky alebo prvé informácie o nejakých infekčných ochoreniach, prípadne o epidémiách. Tak ako ste už spomenula, náš región je charakteristický jednak svojim geografickým usporiadaním, to znamená, väčšinou je tu rovinatý terén, je popredkávaný vlastne veľmi hustou sieťou riečnou. Sú tu rieky Úh, Laborec, Ondava, ktoré v minulosti často hrozili ľuďom tým, že vznikali záplavy, sa vylievali. Tým veľmi ľahko došlo k premnoženiu baktérií a rôznych vírusov a následne k vzniku epidemických situácií. Už 18. 19. storočia sú zachytené epidémie jednak rôznych infekčných chorôb, čo sa týka napríklad, spomeniem choleru, spomeniem tyfus, škvrnitý tyfus. Na našom území sa vyskytovala malária, čo je možno už dneska pre nás exotické ochorenie, ale skutočne ešte v našom storočí sa na našom území vyskytovala aj malária. Ja by som spomenul z histórie v 19. storočí, zhruba v nejakom okolo roku 1870, keď celý tento zemplín mal zhruba 290 000 obyvateľov, tak došlo k jednej epidémii cholery, ktorá postihla 10% obyvateľstva. A keď zoberieme, že to bolo okolo 30 000 ľudí, tak je to veľmi, veľmi strašná epidémia a pritom došlo zhruba k 50% úmrtnosti, čiže okolo 15 000 ľudí zomrelo. To samo hovorí o tom, akú úlohu aj v tomto regióne mali infekčné choroby a boj proti nim. Spomenul by som aj vlastne to, že od vzniku, keď sa traduje už aj túto vznik určitých zdravotníckych, medicínskych zariadení, tak náš odbor bol jedným z prvých, ktoré tu boli vôbec založené. Jasne. Mňa by ale zaujímalo, keď ešte môžeme na chvíľočku ostať v tom 18. storočí,
Aká bola zdravotnícka starostlivosť ľudí, ktorí vlastne týmito epidémiami, tými infekčnými ochoreniami trpeli? Tak vlastne to vyplýva z toho systému, ktorý bol. Neexistovali žiadne nemocnice. Prvá nejaká dochovaná zmienka je zhruba okolo roku 1776. Bola tu vtedy založená tzv. Hospitália, eventuálne Xenodochia. Bol to určitý útvar, kde bolo 7 lôžok, ale tieto mali skôr zdravotno-sociálny význam a takisto skôr charitatívny význam. Nemožno hovoriť o nejakej lekárskej alebo vyslovene zdravotnej starostlivosti. Tá vlastne vznikla v našom regióne až v 19. storočí, a to konkrétne z druhej polovici 19. storočia, kedy sa datuje aj vznik prvej Michalovskej nemocnice, to je zhruba rok 1876, kedy vznikli, dá sa povedať, interné a chirurgické lôžka a zhruba na tom prelome okolo roku 1903 vznikli v našej nemocnici, ktorá už v tej dobe existovala, tak vznikli aj infekčné a tzv. Venerické lôžka. Bolo to zariadenie, kde boli dve izby, jednak pre infekčné ochorenia, jednak pre venerologické ochorenia. Takže vidíme, že nakoľko to bolo jedno z prvých, takže situácia si to vyžadovala a život to jednoducho takto priniesol. Možno sa posúme trošku v histórii ďalej. Ďalším takým veľkým medzníkom bola druhá svetová vojna. Ako vyzerala možno nemocnica, vaše oddelenie alebo vo všeobecnosti možno výskyt tých infekčných chorôb v tomto období? Tak treba povedať, že už pred druhou svetovou vojnou dochádzalo k jednotlivým epidémiám na našom území, či to bol brušný tyfus, škvrnitý tyfus, prebiehali tu znovu epidémie malárie, ale napríklad aj antrax, ktorý je dneska považovaný za bojovú zbraň, tak takisto sa vyskytovalo v oblasti dediny Koňuš na Sobranecku. Takže ten vývoj išiel tak nejak kontinuálne, ale tá diferenciácia v rámci nášho regiónu ešte nebola tak veľká. Čo sa týka samotnej druhej svetovej vojny, tak samotný ten proces a ten vývoj, vlastne samotná tá vojna prejudikovala vznik rôznych epidémií. Tam treba povedať škvrnitý tyfus určite a ďalšie ochorenia, ktoré vznikali jednoducho z nízkeho hygienického štandardu, z toho, že ľudia strádali, nebola tam dobrá výživa. Čo sa týka samotného boja, tak zrazu na jednom mieste bola veľká koncentrácia osôb, čo všetko sú faktory k vzniku rôznych infekčných ochorení. Tá nemocnica na našom území, ten režim v rámci nemocnice bol určite obmedzený, lebo nebolo tu nič špeciálne organizované, ale tá nemocnica určitým spôsobom fungovala a určite sa snažili v tom období zabrániť tým väčším epidémiám, ale skôr by som to nazval, že to bolo len nejaké hasenie požiaru a tých najťažších prípadov, čo sa podarilo podchytiť. Takže k tomuto obdobiu určite to nebolo niečo veľmi organizované, ale skôr len následne potom riešenie tých problémov, ktoré vznikali. Aj keď oproti histórii minulosti tá úroveň aj zdravotníctva, určite aj prevencie rástla. Predsa len taký ďalší medzník sú 70. roky minulého storočia, kedy vlastne možno došlo k takej poslednej epidémii väčšieho rozsahu v Európe. Ako vtedy vyzerala situácia u nás, o čo vlastne išlo, ako to vyzeralo, ako možno aké boli straty, prípadne percentuálne ochorenie obyvateľstva? Tak v 70. rokoch vlastne v našej oblasti sa vyskytla taká epidémia cholery, ktorá tu bola zavlečená z východu. Došlo vlastne k tomu, že ochorelo 21 ľudí. Bol určitý taký mimoriadny karanténny režim. Nemocnica v Michalovciach bola uzavretá, doslova izolovaná, by som povedal, takže ľudia ani vonku, ani dnu v rámci určitého režimu vstup nebol povolený a bola vlastne reprofilizovaná na infekčnú nemocnicu. Vďaka vtedajším týmto opatreniam vysoko karanténnym a vysoko izolačným sa podarilo vlastne tú epidémiu lokalizovať, tých pacientov odliečiť. Veľkú úlohu tu zohral aj Úrad verejného zdravotníctva vtedajší a jeho
karanténne opatrenia. Takže našťastie sa to podarilo izolovať a všetky tie opatrenia priniesli želateľný efekt, to znamená, nedošlo k masovému rozvoju tej epidémie do okolia, ale zase to bolo memento, že ten vývoj infekčných ochorení sa ešte nezastavil a stále aj tie relatívne staré choroby infekčné, ktoré sa nám zdalo, že už sú na ústupe a predsa nemôžu tu v našom regióne už ani vzniknúť, tak treba si na nich dávať pozor a myslím si, že to je také memento z nedávnej minulosti, že sme tu, hovoria infekcie a dávajte si na nás pozor. K tomu by som dodal aj taký jeden fakt, ešte v 69. roku už samotný americký minister zdravotníctva vtedajší povedal, že behom pár rokov infekcie nebudú existovať. To bol jeden z hlbokých omylov medicíny. Doba priniesla fakty, že ten boj nie je jednoduchý, jednak boj proti vírusom, proti baktériám a v súčasnosti vidíme aj vznik vlastne nových ochorení. Čiže tu by som spomenul napríklad rímsku boreliózu, ďalšie ochorenie, legionárskú nemoc, výskyt nejakých ďalších vírusových ochorení. Poznali sme AIDS, aj každý už o ňom dneska niečo vieme. U detí rotavírusové infekcie, čo sa týka výskytu infekčných žltačiek, tak spoznali sme hepatitidu typu C. Takže ten vývoj stále pokračuje a ako dochádza k poznaniu týchto ochorení, tak postupne sa zdokonaluje aj liečba a vidíme, že ten boj proti infekciám je úloha trvalá, keď to chcem takto pateticky trošku povedať. Áno, čiže ten význam vášho oddelenia, vašej práce sa nedá poprieť a určite je veľmi, veľmi dôležitý. A tak sme vlastne aj plynule prešli k vášmu oddeleniu, pretože určite nielen mňa, ale aj našich divákov by zaujímalo, ako v súčasnosti infekčné oddelenie v nemocnici s poliklinikou Štefana Kukuru funguje. Čiže poďme možno k takým základným veciam, personálne obsadenie, kapacita lôžok a potom plynule môžeme prejsť k vašej práci, možno k ochoreniam, s ktorými v súčasnosti bojujete. Na úvod by som povedal, že samostatné infekčné oddelenie v Michalovciach vzniklo v roku 1952, kedy bol postavený samostatný infekčný pavilón. V podstate už samotná budova infekčného oddelenia je trošku ináč usporiadaná ako ostatné oddelenia. Je to jednak tým systémom, ktorý v bývalom Československu bol zavedený. Tie oddelenia boli vysoko špecializované a prvotný cieľ bol pacienta izolovať. Hej. To bol taký prvotný cieľ a z toho vyplývalo aj to organizačné usporiadanie a stavebné usporiadanie týchto oddelení. V tom období, keď vzniklo samostatné infekčné oddelenie, tak malo 78 lôžok. Postupne, tak ako vývoj, čo sa týka liečby a prevencie infekčných chorôb progredoval, tak určité spektrum chorôb, dá sa povedať, vymizlo. Spomeniem tu klasické detské ochorenia, na ktoré sa začalo očkovať, alebo proti ktorým sa začalo očkovať. Spomeniem mumps, osypky a podobné ochorenia, takže došlo k určitému poklesu výskytu a tým pádom tá potreba tých lôžok bola menšia. Postupne v roku 1995 bol pokles na 60 lôžok a v dnešnej dobe máme na oddelení 35 lôžok. S tým, že trošku špecifikum by som vyzdvihol nášho oddelenia, že hospitalizujeme jednak deti, to znamená deti dá sa povedať, od narodenia, u ktorých sa vyskytnú určité infekčné ochorenia až po, dá sa povedať, starších pacientov. Nebudem to klasifikovať nejakým vekovým ohraničením. Takže to je taká špecifickosť nášho oddelenia. Ďalší fakt, čo by som spomenul, podarilo sa nám v roku 1998 zjednať alebo organizačne aj vybudovať aj priestorov, aj personálne jednotku intenzívnej starostlivosti, kde v rámci nášho oddelenia, kde máme 4 lôžka, 2 dospelé a 2 detské lôžka. V týchto priestoroch hospitalizujeme pacientov vlastne s najťažším priebehom. Jednak sú hospitalizované u nás neuroinfekcie, to sú rôzne zápaly mozgových blán, ďalej ťažké priebehy vírusových a bakteriálnych črevných ochorení, takže ďalšie
Mali sme prípady chrípky v poslednej dobe, prasacia chrípka, takže ťažké stavy v rámci tých našich ochorení, ktoré si vyžadujú intenzívnu starostlivosť, hospitalizujeme a izolujeme práve na našej jednotke intenzívnej starostlivosti. A chcel by som povedať, že myslím si, že vďaka tomu, že sme ju zriadili a že sa nám ju podarilo zriadiť a prevádzkovať, tak bol zachránený nie jeden život, mladý život, takže sme radi, že sa nám to podarilo udržať a naďalej prevádzkovať. Čo by som ešte spomenul v rámci nášho oddelenia, je určité také špecifické postavenie nášho oddelenia. Vlastne náš región je charakteristický tým, že susedí s Ukrajinou, ktorá je vlastne krajinou, ktorá je mimo šengenského priestoru, takže s tým súvisí aj určitý prílev a prísun ilegálnych migrantov, ktorí majú svoje určité ochorenia a občas na našom oddelení hospitalizujeme práve týchto migrantov, ktorí javia podozrenie z nejakého nosičstva alebo z ochorenia na infekčnú chorobu. Takže ďalej, čo by som spomenul ešte v minulosti, bola blízkosť Zemplínskej Širavy počas Československa trvania teda. Tak to bolo jedno obrovské stredisko rekreačné, kde počas leta bolo tu 1 až 1,5 milióna obyvateľov sa rekreovať a bežne cez víkend 100-150 tisíc. Takže to bola obrovská masa ľudí, ktorá bola potrebná sa zamerať aj na tieto opatrenia, aby nedošlo nejakému vzniku epidémií pri takýchto nárazových vlnách. Ďalej, čo by som ešte spomenul v rámci postavenia nášho oddelenia v regióne, tak treba si uvedomiť fakt, že náš región má určitú sociálno-ekonomickú úroveň, ktorá súvisí s nezamestnanosťou, s tým, aké je zloženie populácie. Hovorím o marginalizovaných skupinách obyvateľstva, ktoré majú určitý nízky špecifický sociálny štandard, hygienický štandard, takže to prináša určite veľký výskyt infekčných chorôb v našom regióne. Čiže vyvstáva ďalej potreba fungovania, myslím si, že nášho oddelenia v tomto regióne a v kontexte faktov, ktoré som uviedol. Mňa by zaujímalo, možno s akými najčastejšími infekčnými ochoreniami bojujete na vašom oddelení v ostatnom čase alebo v súčasnosti, ktoré sú také najrozvinutejšie s najväčším výskytom? Tak určite treba spomenúť v rámci tých systémov alebo postihnutí jednotlivých orgánových systémov človeka, treba povedať v prvom rade črevné ochorenia. Sú to salmonelové infekcie, v poslednej dobe veľký výskyt kampylobakterových infekcií, ktorá je tiež jedna z novospoznaných infekcií, u detí rotavírusových infekcií. Potom v nedávnej minulosti sme poznali termín úplavica, tak je to vlastne po slovensky ľubozvučne znejúci názov bacilová červienka, spôsobená vlastne šigelou, ktorá sa bežne ešte vyskytuje v dnešných pomeroch. Tu treba povedať, že tie priebehy sú rôzne, ale v prvom momente treba skutočne tých ľudí čím skôr izolovať a ich liečiť, lebo aj v súčasnosti tieto choroby prinášajú svoje komplikácie a ich priebehy sú nieraz až tzv. Toxické a tí pacienti vyžadujú rýchlu liečbu. Z ďalších chorôb by som vyskytol ochorenia respiračného traktu, čiže to sú jednak zápaly plus väčšinou pôvodu chrípkového a tzv. Atypické zápaly plus, to znamená takými atypickými patogénmi, teda pôvodcami nákaz, ako sú chlamydie, mykoplazmy, čo sú určité špecifické nákazy, tak tieto takisto u nás hospitalizujeme. Potom sú to neuroinfekcie, to znamená ochorenia centrálneho nervového systému pôvodu infekčného, takže takisto tieto hospitalizujeme. Sú to ale aj ďalšie ochorenia, napríklad infekčná mononukleóza, čo je vírusové ochorenia horného dýchacieho traktu s prevahou teda, ale takisto je to ochorenie postihujúce aj ostatné orgánové systémy, takže ten diapazón je široký a tu by som tiež spomenul asi takú multidisciplinárnosť
nášho oddelenia, že spolupracujeme aj s inými oddeleniami, to znamená, ten rozsah vyšetrovaných a liečených pacientov je dosť široký. Dosť často sa u nás hospitalizujú aj pacienti s tzv. Horúčkami nejasného pôvodu, keď predpokladáme, že pôvodca by mohol byť infekčného charakteru, a takže sa robí taká diferenciálna diagnostika u týchto pacientov, či sa jedná teda o aké infekčné ochorenie, a tu tiež potom v spolupráci s ďalšími špecialistami sa snažíme týchto pacientov vyliečiť. V minulosti, ale aj v súčasnosti vlastne ďalšiu skupinu ochorení by som spomenul infekčné ochorenia pečene. To sú tzv. Vírusové hepatitidy, to ľudovo povedané žltačka, spôsobené sú vírusom. Dneska už poznáme viac druhov vírusov, ale tie najčastejšie sú vírus typu A, B, C. Sú charakterizované tým, že je odlišný spôsob prenosu, odlišná inkubačná doba a takisto charakteristické pre nich to, že tá hepatitida typu B a C môže prejsť do chronického štádia. To znamená, môže trvale poškodzovať pečeň s prechodom až do cirhózy, eventuálne až do vyvolania hepatocelulárneho karcinómu, čiže rakovinového ochorenia pečene. V tomto kontexte by som tiež spomenul, že vlastne infekčné choroby s tým, ako vývoj napredoval, dneska sa udáva, že možno až 20% vyvolávateľom ochorení rakovinových u človeka môže byť etiológie infekčnej. Spomenul by som rakovinu krčka maternice, kde je jednoznačne stanovené a dokázané, že sa podieľa HPV vírus, a tým pádom aj tá ochrana a to, čo vzniklo následne, že sa dá dneska vakcinovať, dá sa povedať, že je to vlastne taký prelom vo vývoji medicíny, a ochrana proti infekcii znamená ochranu proti takémuto ťažkému ochoreniu. No znie to priam hrozostrašne. Mne celý čas víri v hlave myšlienka, ako ste vy, personál, chránení. Pretože predsa len toto pracovisko je podstatne nebezpečnejšie ako bežné oddelenia. Čo sa týka možno nejakej nákazy, máte nejaké špeciálne očkovania, možno nejakú špeciálnu životosprávu na zvýšenie imunity. Ako to teda vyzerá s vami a s vašimi pracovníkmi na oddelení? Ja, to je dobrá otázka. V podstate sme očkovaní proti určitým ochoreniam, ale nie je to veľa, by som povedal. To nás chráni proti určitým typom hepatitidy, to znamená tej vírusovej žltačky. V určitých epidemických obdobiach sa dá očkovať aj proti ďalším ochoreniam, ale väčšinou tie očkovania sú krátkodobé, teda tá imunita vznikajúca, dajme tomu 3 roky, 5 rokov, takže to vyžaduje ďalšie preočkovanie. Tu by som vyzdvihol fakt, že ani dneska vlastne pri tom vývoji, ako ide dopredu aj očkovania, aj všetkého možného, aktívnej ochrany, tak nesmieme zabúdať na dezinfekciu a správne hygienické návyky. To znamená, že vysoké percento ochorení, ten prenos ochorení od zdroja nákazy je rukami. To je najčastejší prenos. Tam prichádza do úvahy jedine aktívna dezinfekcia rúk, to znamená stále si umývať. To je gro našej roboty. Čo sa týka kvapôčkovej nákazy, používame masky, plášte a tak ďalej, čiže to je gro našej roboty. Sme si museli zvyknúť na určitý režim a ten stále dodržiavať, obnovovať si tie návyky. A tak by som povedal, ľudovo povedané, to, čo poznáme, vieme, ako sa chrániť. Hej. Najhoršie sú tie nepoznané veci. Netreba zabúdať, stále si obnovovať, hovorím, tie návyky, a to sa netýka aj nás, ale všetkých zdravotníckych pracovníkov, pretože nielen my prichádzame do styku s infekčnými ochoreniami, tu musím povedať, že každý lekár v ambulancii, či už je to vo všeobecnej ambulancii, u nás na príjme centrálnom, ktorý by som nazval chirurgickú a internú ambulanciu, tam takisto sa premelie, dá sa povedať, veľké spektrum ľudí s rôznym hygienickým a sociálnym štandardom a nikdy nevieme, ktorý pacient je infekčný. Pri tom prvom vstupe to nikdy nevieme. Môžeme predpokladať, a v tom práve spočívajú úloha toho, že musíme sa stále chrániť a pozerať na každého pacienta
ako na toho potenciálne infekčného. Rozumiem. Poďme teraz možno z cieľovej skupiny zdravotníckych pracovníkov rozšíriť tú cieľovú skupinu na našich divákov, na bežnú verejnosť. To znamená, ja naozaj v priebehu tejto debaty som si uvedomila, koľko nebezpečenstva, aj keď nie je dobre takto fungovať, ale koľko naozaj potenciálnych ochorení na nás môže kdekoľvek číhať. Nakoniec z tých rôznych, z toho diapazónu diagnóz je to jasné. Mňa by teda zaujímalo, povedzme teraz konkrétne, začína sa leto, pobyty v prírode, možno cestovanie. Ako najlepšie existujú také nejaké štandardy, ako by sa mal bežný človek chrániť proti infekčným ochoreniam? Tak určite štandardy existujú a v prvom rade si musíme uvedomiť, keď človek niekam ide do prírody alebo na dovolenku, kam ide, čo bude robiť, v akých priestoroch sa bude pohybovať, kde sa bude stravovať. To sú také základné otázky, ktoré si musí položiť. Pri pobyte v prírode určite musím povedať dneska aktuálnu otázku výskytu kliešťov. Ľudia sa s nimi stretávajú v podstate pri bežnom chodení do prírody po záhrade. Majú ešte dneska mylnú predstavu, že tie kliešte sa vyskytujú na vysokých stromoch, že padnú na nich, ale to je taká mylná predstava. Oni sa vyskytujú skôr v takých nízkych krovinách, na spodnej strane listov, vo vyššej tráve 10-15 cm tráva a tie kliešte tam v podstate čakajú, keď to tak môžem v úvodzovkách povedať, a číhajú na nás. Takže určite tu treba vyzvihnúť do popredia tú aktívnu ochranu, to znamená, keď idem do prírody, obliecť sa tak, aby som bol či viac, to telo bolo pokryté šatstvom, čiže dať nejakú tú prirodzenú mechanickú bariéru pri styku s kliešťami, aktívne sa chrániť repelentmi, ktoré odpudzujú kliešťov. Keď už sa kliešť vyskytne, to je častá otázka, ako ho odstrániť, no tak koľko človek si nalistuje nejakých stránok, možno aj na internete, všade sa píše niečo iné, točiť doprava, doľava. Treba si uvedomiť, že ten kliešť, on sa nezavrtáva ani nerotuje, keď po zavrtaní on sa len viac menej takými hačikmi prichytí, takže niekedy stačí úplne takým kyavým pohybom odstrániť. Nemal by sa odstraňovať holou rukou, lebo tie baktérie a ďalšie veci, ktoré prenáša choroby, tak sa môžu preniesť aj cez mikroodierky na rukách. To je jedna vec. Čiže mala by sa používať pinzeta alebo nejaké rukavice? Sú na to špeciálne kliešte jednak, alebo potom rukavice. Určite rukavice. A hovorím, keď je v tom problém, že tam ostane nejaká časť, sú aj určité školy, ktoré hovoria, že treba to nechať tak, že to telo sa toho zbaví. A to podstatné je to, že to telo sa odstráni, ale nie je problém potom v ambulancii, väčšinou chirurgickej ambulancii, potom odstrániť tieto zvyšky kliešťa, ktoré niekomu môžu robiť problém. Ďalšia vec je ochorenia, ktoré môže prenášať kliešť. Kliešť je jeden rezervoár, dá sa povedať a vektor určitý veľkého spektra chorôb. My dneska poznáme kliešťovú encefalitídu, čo je vírusové ochorenie. Proti tomuto dá sa aj očkovať, hlavne o rizikovú skupinu bolesníkov a ľudí, ktorí sa väčšinou aj v rámci svojej profesie vyskytujú v takýchto prírodných rezervoároch. Ďalšie ochorenie, pomerne nedávno poznané, je lymská borelióza. Je to ochorenie, ktoré je trošku zákerné v určitom zmysle. Je štádiovité ochorenie, to znamená, po zavrtaní toho kliešťa si môže niekto všimnúť, že má nejaký pupenec, ktorý sa rozširuje. Je to prvé štádium choroby. Keď sa to ochorenie začne liečiť v prvom štádiu, je veľmi dobre liečiteľné, ale musí byť dostatočne dlho a dostatočne včas podchytené. Horšie je, že môže prejsť do druhého, tretieho štádia, ktoré už potom napáda orgánové systémy, môže vyvolať zápal mozgových blán, poruchy srdca a tak ďalej. Jednoducho je to už závažné ochorenie, takže treba si všímať aj po návrate z prírody, samozrejme navzájom sa prehliadať alebo sám seba prezrieť, či nemám na sebe kliešťa dostatočne včas. Čím včasnejšie ho odstránime, tak tým je menšie riziko, že sa nakazíme. Práve v našom regióne by som vypichol, že tá lymská borelióza je ešte viac sa vyskytujúca ako samotná kliešťová encefalitída. Ale zase by som povedal, že netreba podceňovať ani ďalšie ochorenia, ktoré kliešť prenáša. To sú babezióza, elicchióza,
môže priniesť tularémiu, toxoplasmozu, takže treba si na nich dávať pozor na tých klešťov. Netreba sa síce zdávať, prechádzať do lesa, ale treba naozaj myslieť na to, že to nebezpečenstvo môže číhať na každom rohu. Trošku budeme musieť zrýchliť tempo a možno ten prísun informácií. Ako je to, ja neviem, s používaním prameňov, ja neviem, potôčikov, studničiek, je tam riziko, alebo existujú nejaké bezpečné zdroje, z ktorých sa môžeme napríklad v lese napiť? Tak riziko určite existuje. Nikdy nevieme, aká zver sa pohybuje v tom lese, aké ochorenia, takže ja by som skôr radil opatrnosť určite pri takých neznámych zdrojoch. Sú zdroje, ktoré sú jasne klasifikované a vidíme dneska prírodné zdroje minerálnych vôd, takže tam až tá opatrnosť nie je taká na mieste, ale určite si treba dávať pozor a z takých nevyznačených a neznámych zdrojov tú vodu nepiť. Čiže si zabaliť minerálku. Zabaliť si minerálku, presne. Mňa by ešte zaujímalo, pán primár, vy ste spomínali tú dezinfekciu rúk. Čo by ste povedali možno pre takých bežných našich divákov, bežných ľudí? Určite aj toto je spôsob, ako zabrániť. Existujú nejaké špeciálne prostriedky dezinfekčné, alebo stačí obyčajné bežné mydlo, studená teplá voda? Teda to, čo máme bežne v rôznych zariadeniach k dispozícii. Tak treba povedať, že dezinfekcia rúk v bežnom styku ľudí je veľmi dôležitá, určite. My sa denne pohybujeme vlastne medzi baktériami. V každodennom styku ideme do nákupného centra, chytíme košík, kde vieme zo štatistík, že je tam možno najväčší výskyt infekcií alebo infekčných agens. Na minciach sa nachádzajú infekcie, ďalej, ja neviem, na klávesnici počítačovej, kde má prístup viac ľudí. Proste my sa tomuto styku jednoducho nevyhneme. A tá dezinfekcia, bežné mydlá pomôžu v tom zmysle, že oni redukujú určitú tú nálož, čo sa týka baktérií aj vírusov, ale viac menej oni spôsobujú také iba to mechanické očistenie, ale dokonalú dezinfekciu určite nie. Takže dneska máme už k dispozícii aj v lekárniach a rôznych drogériách sú gely antiseptické alebo antibakteriálne dezinfekčné, ktoré si môžete prečítať aj na tom letáku, že redukujú až 99%, čo sa týka baktérií, vírusov. Takže určite by som doporučoval a ďalej aj v tých prípadoch, keď máme malé deti, že chodíme s nimi po takýchto zariadeniach a potrebujeme rýchlo, nemáme k dispozícii ani nejaké WC a tak ďalej, kde je dostatok nejakých hygienických zariadení, tak určite si treba nosiť so sebou v kabelke. Jednoducho by som povedal, že je to taká povinná výbava. Či už ideme do mesta na dovolenku, tak určite by som to doporučoval. Máme ešte nejaké 3 minútky do konca, ale mne nedá nepoložiť takú možno osobnú otázku. Nie ste vy profesionálne deformovaní? Musí byť dosť strašné fungovať v takom postoji alebo s tými vedomosťami, skúsenosťami. Nemáte ten pocit, že na vás všade tie baktérie číhajú? Alebo už viete o tom, čo s tým a respektíve? Skôr by som povedal, že človek získa určitý rešpekt pred tými chorobami a nejaký určite rokmi, keď človek pracuje v takomto prostredí, tak získa nejaký nadhľad. Vidí, kde sú tie slabé okienka, by som povedal, kde človek môže skôr dojsť k nejakej infekcii. Je to taká skúsenosť, empíria a človek potom vychádza dopredu aj v tom svojom bežnom živote, že sa snaží chrániť aktívne aj pasívne a potom aj pri doporučovaní ďalším ľuďom, keď sa ma pýtajú, ako sa chrániť, no tak jednoducho im to polopatisticky, ako sa hovorí ľudovo, vysvetliť, že treba sa bať toho nepoznaného, ale v podstate dneska dosť toho veľa vieme, ako sa chrániť a bez bacilov sa nedá existovať ani do budúcna, určite ich nezničíme, ako som to spomenul predtým v jednom výroku, takže koexistovať s nimi musíme a do budúcnosti myslím si, že ešte bude s nimi aj veľa problémov. Tu sme nespomenuli ešte problematiku rôznych rezistentných baktérií, čo bude problém blízkej budúcnosti. Možno sa k tomu vrátime niekedy na budúce, naozaj.
sekundová ručička už vyslovene rozhoduje o tom, že sa budeme musieť rozlúčiť, čiže ja veľmi rýchlo a veľmi stručne za všetkých našich divákov naozaj úprimne a veľmi pekne ďakujem za tieto veľmi praktické, veľmi zaujímavé a veľmi prospešné informácie. Čiže ďakujem vám veľmi pekne, pán primár, za návštevu u nás v štúdiu. S vami, vážení diváci, sa stretneme niekedy na budúce. Ďakujem vám pekne za pozornosť. Ďakujem vám ešte raz, pán primár, za návštevu. Dovidenia, ďakujeme aj za pozornosť.